Takže dnešná výhliadková. Tak to pôjdeme ďalej rovno a dostaneme sa tam na tú plošinu, tá sa volá, že Krkavec. Odtiaľ pôjdeme takto týmto údolím a budem sa snažiť dostať sem na túto plošinu a tá by sa mala volať, že konský vrch alebo konské hlavy. A tuto dole máme Pezinok a tu je Grinava. Takže smer Krkavec. Potom z Krkavcu sa pozrieme sem. Treba si zapamätať tento strom. 2, 1 obrastený, druhý štíhly. Takže tam sme boli. Tu a odtiaľ to sme išli takto a sme prišli, toto je Krkavec. Toto je mláďa Krkavca.